zdravím, som Michal Petriš, pochádzam zo Sniny, mám 24 rokov, zápasiť budem za Spartacus Fight Gym Trnava, kde sa aj pripravujem pod Attilom Vegom. Moje záľuby sú powerlifting, street workout a bojové športy. Tetovanie samozrejme ešte tetujem a sex. Ten milujem. Mojou výhodou bude sila, mojou slabosťou agresivita. To je najväčšia slabosť. Superovi odkazujem, že alfa samcom som v klietke ja. In an hour's time,